O možnosti zastavania Svätoplukovho námestia v Nitre sa diskutovalo v nedeľu 25. apríla v priestoroch Centra voľného času Domino. Obyvatelia mesta Podzobrom sa mohli dozvedieť nielen nové informácie o vzniku a funkcii námestia, ale prezentovali aj svoje vlastné názory a postoje. Svätoplukovo námestie je srdcom Nitry už desiatky rokov. Čoskoro sa to však môže zmeniť. V Centre voľného času Domino prebehla v nedeľu 25. apríla verejná diskusia zaostrené na námestie. Stretnutie bolo iniciované študentami katedry záhradnej a krajnej architektúry SPU v Nitre, ktorí sa spolu s obyvateľmi mesta zaoberali problematikou vnímania a využívania námestia. Každopádne sa plánuje zmena námestia a z architektonických súťaží vyplynulo, že by malo prísť k zastavaniu a my sa snažíme dospieť istému konsenzu názorov verejnosti plus architektov a iných odborníkov. Architektonickú súťaž o najlepší projekt zástavby námestia vyhrala skupina architektov Bogár, Králik, Poliak, Urbana spoločnosť. Po jeho zrealizovaní však námestie stratí súčasný malý kúsok parkovej zelene. Tí ľudia tam mladí jedine chodia do toho parčíka. Bývam tam 20 rokov, takže môžem to posúdiť. Tak, jak je teraz vybudované, spĺňa všetky kritériá, ktoré námestie má mať. Každé mesto potrebuje definovať svoje námestie. Nitra nemá takéto námestie, ktoré by reprezentovalo mesto. Aspektov na riešenie je veľmi veľa. Bolo to obsiahnuté v súťažných podmienkach. Čiže jedna z nich je aj zeleň, ale okrem toho aj priehľady, aj získané priehľady, pretože toto námestie má svoju históriu. Väčšina prítomných sa zhodla na tom, že centrum mesta je ľudoprázdne a potrebuje oživiť. Niektorí sú však skeptickí. Keby sa ešte ďalšia budova, ktorá sa tam má postaviť medzi poštou a divadlom Andreja Bagára, neviem. To tam stráca úplný význam to námestie. Som za to, aby to nezastávali. Keď sa pozriete napríklad na Facebook, tak viete, že asi veľa ľudí nechce a sú tam veľké emócie. Každopádne treba tomu dodať také zdravé uvažovanie a dospieť k tomu konsenzu. Návrh zástavby je už známy, ale či bude zahrnutý do územného plánu a následne odhlasovaný poslancami mestského zastupiteľstva, je zatiaľ otázne. Zuzana Valovičová, televízia Centrál.